Čaute, zdravím vás z ostrova Koh Samui na tom prístavu. Po dvoch mesiacoch opúšťam toto letovisko, tento turistický ostrov aj s Erikom. Dneska v dnešnom vlogu si zdokumentujeme cestu do Bangkoku, čiže náš plán je nasledovný. Čaká nás asi dvojhodinová cesta touto loďou na nedaleké pobrežie, takzvané Surataney, a odtiaľ pôjdeme na vlakovú stanicu Surataney a 11 až 12 hodín pôjdeme vlakom do Bangkoku. Takže bude to zrejme taký krátky vlog, budem sa snažiť ukázať vám čo najzaujímavejšie momenty a cesty. Ešte si povedzme, že cesta, priamo v tomto prístave som si kúpil vstupenku na tento trajekt, ktorý vezie aj auta, to si môžeme ukázať. A plus ešte nás odveze, lebo to je ďalších asi takých, ja neviem, 20-30 km na vlakovú stanicu z pobrežia, a to celé stalo 420 bátov na osobu. Takže to je nejakých, ja neviem, 13 eur. No a poďme si ešte pozrieť aspoň toto tu okolie, sme na hornom poschode, tu je to aj dolné, kde je teraz Erik. Ja sa budem zdržiavať dole, lebo tuto to fakt smrdí od nafty a není tu klíma. No, hop, trošku hádže loď. No a dovezol nás sem ináč taxíka, lebo my sme ešte z druhej strany ostrova. Pozrite, tu sú auta. A wow, veľmi zaujímavé veci sme sa dozvedeli. Dokonca, že ten taxikár 20 rokov dozadu nejakú ženu úmyselne kvôli tomu, že niečo rozprávala jeho žene, ale nešiel ani sedieť, a povieme si prečo, na nejakom menej rušnejšom mieste. Ak by ste chceli, tak táto loď ponúka aj masáže. Tu sa môžete nehať celé 2 hodiny masírovať masérkami. Už to tu je pripravené. Zrejme hľadajú klientov. A sú to aj potraviny. Takže môžete si kúpiť jedlo. A to je Erik. Druhá porcia? Prijel ten taxikár. Ja už som niečo načrtol. Že dal tak... ...ženu, Milenku svoju. Milenka to bola? Podľa mňa, hej. Aha. Že on mal ženu, mal Milenku. Tá Milenka prišla za jeho ženou a začala sa vykecávať. Aha, tak... Ja som to tak pochopil. A že sa vykúpil potom. No a ďalšiu vec, čo nám ešte spomínal, bolo o tom, o pití, teda... Bol taký rozhorčený, hnevalo ho, že veľa Európanov, prečo sa ma pýtal, že prečo to veľa Európanov jazdí opitých, že či to robíme aj u nás. A ešte mi povedal, že ak vás tu chytia policajti opitého, tak platíte, ja neviem, 20-30 tisíc batov pokutu, možno aj viac, záleží, koľko si vypýtajú. Ale ak vás chytia pánku, pôjdete proste na mesiac, na dva do basy. Tak po vyše 2,5 mesiacov konečne na pevnine. Erik, ty si po koľko? Po mesiaci a pol? Mesiac a pol. A pozrite na to, sme na pevnine, prší, monzúny, loď v trase, hybem to tu s nami. Auta sa vyloďujú. Veľa ľudí tu šaškuje v prší plášťoch. Pozrite na to, jaká príroda tam je. A my ideme hľadať mikrobus, ktorý nás odveze na vlakovú stanicu. Trošku to tu smrdí, popravde. Na týchto miestach som v živote nebol. Erik tu bol, že? Bol som tu, áno. Strecha nás zatiaľ chráni. Potom šup rovno do busu. Aj tu majú celkom peknú prírodu, však? Tie kopce. Surataney je také malé mestečko. Vedel si, koľko má obyvateľov Burinam? 25 tisíc. 27, hotový som. Ale oni nevedia, čo je Burinam, diváci. Hotový som bol šamaný. Pane, a čo je také v Buriname? Z Burinamu je každé jedno dievča, ktoré sa opýtate, odkiaľ je. V Pattaji, na Koh Samui. 95% dievčat, keď sa ich opýtate, odkiaľ sú, tak sú z Isanu,
čo je blízko Buriranu a či... 75% povie Buriram. Čiže aj tie maserky bez certifikátu, no? To iba kamarát to kamarát hovorí. Aj. Pekné to tu je celkom. Škoda, že len sme v zlom mesiaci, v monzunovom mesiaci. Október, november, najhoršie mesiace v Tajsku, čo sa týka dažďov. Ale ten Koh Samui podľa mňa nebol až taký hrozný, ako nás čaká teraz príklad Bangkok alebo Pattaya. Podľa mňa v Bangkoku alebo v Pattaya je to oveľa horšie ako na Koh Samui. Áno, vraj sú záplavy v týchto mestách, ale keď už sme toto, že Koh Samui spomenuli, tak aby sme to uzatvorili, čo hovoríš teda na Koh Samui a jak by si to mal zhrnúť po mesiaci a pol? Za mňa perfektné miesto na život. Nič mi tam nechýbalo a viem si predstaviť, že v budúcnosti tam raz budem žiť. Mne sa tiež páčilo, nemám nejaké výhrady. Občas mi tí turisti trochu vadia, lebo furt, neviem, no. Ale to je iba taký môj osobný postoj, ale páčilo sa mi tam. Máte tam aj hluché miesta, kde viete ísť, kde nesú turisti. A... Presne, to, že keď ti vadia turisti, tak najlepšie miesto, no ako sa môj, podľa mňa Menam. Menam, no. Nemáš tam turistov a máš blízko do Čavengu. Keď dostaneš chuť na to ísť, treba na nejaké rande alebo na nejakú party, tak máš blízko Čavengu. A tiež to, čo ty hovoríš, ja som tiež už proste po týždni v Čavengu, alebo tak som mal také obdobia, že už sa mi nechcelo ísť večer von medzi tých turistov a tak ďalej. Preto si myslím, že na dovolenku takúto je super miesto Čaveng Lamaj, ale na dlhodobé žitie na Koh Samui bude lepší mena, nie? Áno, áno. Tam je viacej tých miest všelijakých, no. A plus, mne sa ľúbi na Koh Samui, že viete tam žiť aj veľmi lacno, s ubytovaním za 100 eur na mesiac, ale aj veľmi draho, že ubytovanie 1000 eur na mesiac, čo každý si tam nájde, čo chce. A tu sa naloďujú ľudia, ktorí chcú priviesť svoje autá, motorky a stroje na ostrov. Mikrobusy a autobusy sú pripravené a toto je náš, o 5 minút odchádzame. Koľko nás čaká? Asi 20-30 kilometrov, ne? Tak hodina cesty, typujem. A táto Tajka s peknou tvárou ide s nami. Dorazili na vlaku v stanicu Suratany. Aký bol náš šofér? Kde je? To ako, ja sa čudujem, že nedal dole aspoň 6 motorkárov. To bol taký závodnícky jazdil, furt cez dva pruhy a... Ale nemám rád tieto mikrobusy. Problém tých mikrobusov je, že tie sedadla sú veľmi vysoko a vy pozeráte furt do zeme z okna. A nemáte sa proste kam pozerať a totálna nuda potom a nič. Keď má človek možnosť si vyberať autobus alebo mikrobus, určite berte autobus. A to je náš kaskadér. No poď, ideme. Ideme hľadať vlak teraz a... Ešte sme zvažovali, že by sme tu prespali jednu noc v tomto mestečku. A trošku ho omrkli. Niečo ponúka, ale neviem čo. Ale zaujímavejšie budú asi iné miesta. Tak poďme radšej tam. A ideme si kúpiť lístok na veľmi dlhú cestu vlakom. Osud mal pre nás úplne iný plán. Lístky na dnes sú vypredané, napriek tomu, že ide asi 5 vlakov do Bangkoku alebo 6. A zajtra už tiež nemajú, majú posledné 3-4 miesta a to tiež tak, že každé v inom vlaku, iný čas. Tak ideme nájsť kaviareň u Kúdnica, ideme pogoogliť, aby sme zistili na 100%, či sme neboli vyblafovaní nejakým spôsobom. A ideme zistiť, čo sa dá robiť ďalej. Hľadáme kaviareň. V tomto tu opustenom meste. Chcem vám klamať, ak by tu neboli tieto... Oj, idú nás raziť. Tieto vlajky a zelená hento tam v strede. Tak toto mesto by vyzeralo naozaj otrasne, he? Toto sú také rozbité, tu všetko nejaké špinavé. Hľadáme stále tú kaviareň alebo reštauráciu. Hluk tu je, človeče. Nedošiel internet, čo je horšie. Nemám internet a neviem, či sa mi ešte oplatí predlžovať, ale asi si budem musieť na tých pár dní. Vlastne, tu máte hodinárstvo. Môžeš si kúpiť hodinky, ak chceš. Nahnevaný.
dostali sme sa do miest, kde už to vyzerá na nejaké miestne trhovisko. Jednu vec sme si všimli, že sme tu jediní bieli a už je, máme tu aj viac pozornosti a pohľadov ako zvyčajne na tom ostrove Koh Samui. Ale zatiaľ stále sme nenašli reštauráciu ako si. Toto už je taký tajský vidiek, no. Neturistické miesto, to môžete vidieť hneď ten rozdiel proti predchádzajúcim vlogom. Ceny. Dám ti 10 batov, ak nájdeš bieleho človeka okrem nás dvoch. Sú dobré ceny? Jaké? Dobre. Akože lacné? Pozri krevety. Si môžeš melón kúpiť, a? No, minimálne tu nebude nuda, keď už tu zostaneme. Musíme však nájsť miesto, kde prespíme a musíme si zabukovať možno aj let, pozrieme aj letenky, koľko stoja, lebo túto kusok odtiaľ toto lieta do Bangkoku. Pozri, oni si tu len tak postavili vedľa cesty a ľudia, čo chodia pred tými stánkami, toto vyzerá dobre. Ale toto sú tie miesta, kde ja sa bojím fakt jesť, ja nechcem zase mať otravu. Tie ich čreva to zvládajú, tie moje to nemusia. Žalúdok. Chcel by to tu nejakú normálnu reštauráciu, kde si môžeme sadnúť a ukľudniť sa a s Wi-Fi hlavne. Hello, hello, how are you? Vyzerá dobre? Toto je dobre, že? Za 50. Dáme si? Ja si dám asi, no. Vybavím hlad. Chceš tú reštauráciu na skôr? Toto neviem, oproti či je nejaká... To je mesiarstvo, podľa mňa. Internet sa mi podarilo dobiť. Tuto oproti 7-11, čo je dobre. Lebo teraz už je to fakt miesto, kde ten internet budem potrebovať. Čo není dobré, že je tu veľmi malo hotelov v okolí. Skoro žiadne. Nevideli sme žiadnych farangov, čiže bielých ľudí. Všetko sú to Tajci. Treba mi ísť na veľkú potrebu. Není tu kaviareň. A sme trochu podráždení, no. Sme tu asi iba 20 minút. A mám pocit, že toto začína byť divokejšie a divokejšie. Napríklad tu sú 4 ľudia na skútri. No, každý tu na vás zazerá. Asi som si nedal ani vhodné oblečenie. Dal som si tepláky, ak zazerajú na miesta, kam by nemali. Hlavne niektoré ženy. No, pozrite, deti na motorke. Hello. Nož, tak toto už je práve Tajsko, ktoré sme s Erikou nezažili už dlhší čas. Koh Samui je proste taká európska záležitosť, viac menej. Tancujúci pes, kámo, to som ešte nevidel. Tento vytrasa boky. Bude ešte ďalej tancovať. Aha, tancuje ďalej. To sú nejaké tiky asi. To je prvý one, cudzinec, ale to preto, že sme vyšli... Aha, tu sú ďalší. Lebo sme vyšli na hlavnú cestu a tu je autobusová stanica. A čakajú asi na vlaky, ale to sú také polomŕtve psi už. To je vidieť, že sú nejakí zblšení a zbedačení. Ideme na ten hotel, ten sa nachádza za našou hlavnou stanicou a mal by to byť hotel aj hostel pri rieke. Takže dneska už neodchádzame, bohužiaľ. Zdeť, aké stroje tu majú, plné kvetináčo. No a ideme nad chodom cez vlakovú dráhu, ktorá bohužiaľ nemá pre nás žiadny vlak dostupný dneska. A 14 hodinový bez spiaceho vagónu, 14 hodinový výlet, ja cestu určite neabsolvujem, potrebujem spiaci vlak. A prichádza vlak, to je možno vlak do Bangkoku. V ktorom nám niekto uchmatol spiace vozne. Nebol tam žiadne miesto, no. Tu nám končí náš nadchod. Pozrite, vlak prišiel. Kámo, toto je nejaký tajský, čisto tajský vlak. Lokálny, on nemá okna, vidíš? Alebo čo to tam je? Otvorené okna sú.
pozrite, čo je tu. Vidíme do nejakých búd nás to vláka. A hneď prvý bocháč vybehol. Bocháč. Bocháč. Krotké mačky. Kámo, tady tu máme ísť do nášho ubytovania. Ježe, to je potkan, ale to je malá mačička. Mňavá cicka. Teraz kade? Asi tady to na druhú stranu. No, to sú miesta. To sú miesta. Musíme ísť rovno. Ideme k rieke. No to vyzerá na nejaké trhovisko. Pozrite na to. To je nejaká ulica. Tu vyzerá, že sa dá hore a veľa obchodov otvorených, ale už je neskoro. A tu, tam už by mala byť rieka, ale vôbec netuším, čo nájdem na tejto ulici. Hraje tu hudba. Aha. Tu je to tiež celkom trochu živé. Tam sa niečo, nejaký oheň tam holí. Tam niekto tancuje. Už o tom tričku. A tu niekde blízko by malo byť naše ubytovanie. Mám pocit, že v týchto končinách. A tu je tajská rieka. Ako sa nazýva, vôbec netuším, ale vidím, že je tu veľa domov na nohách, ktoré plávajú na vode, ktoré sú nad vodou. Poďme si pozrieť týchto tanečníkov, tam je Erik, my bývame tam, ale tak keď už sme tu, poďme zistiť a preskúmať, o čo tu vlastne ide. Čo sa to tu deje? Vidím tu viac ľudí pri tele, možno je to nejaký chudnúci krúžok. Aerobik. Aerobik na pláži. Len tak si prišli a skáču tu. Sú tu ľudia vo veku... No, to sú takí od 50 do 60, aj cez 60. Až na to malé dieťa, no. Je jedno, na akom mieste ste. Môže to tu byť špinavé, vyzerá to hrôzo strašne. Aerobik môžete cvičiť. Napriek tomu tiež. A s úsmevou na perách a so spotenou ofinou. Vyzerá to tak, že nachádzame naše ubytovanie. Vôbec netuším, aká je cena. Či to funguje a či to je voľné. Ban Rim na Riverside. Áno, to je ono. Toto je naše ubytovanie. Open, otvorené. Vyzerá dobre. Aj tu je... Hello. You have rooms? Rooms? Yeah? Idú nám ukázať ubytovanie. Erik, tu je tvoja posteľ, pozeraj. A hneď vedľa je moja. A toto je naša spálňa. S výhľadom, s krásnym výhľadom na ulicu. Čo viac by si chcel ako? A idú nám to ukázať. Boli tam dve izby. Jedna malá veľkú manželskú posteľ, vyzerala relatívne dobre. Len my nebudeme spať bez okna a proste posteľ na zemi a nič iné, možno jedna skrinka. Ale akože vyzerala moderne, čisto. A druhá bola taká, že bola široká 2 metre, dlhá 3 metre a bola tam jedna dvojposchodová posteľ. Nič iné. Tak a sme povedali, že sa ešte rozmyslíme a tu nám odporúčil ďalší nejaký hotel a na fotkách vyzerá dobre, aj cena je dobrá, tak ideme to pozrieť. No a následne si dáme dole veci, ukludníme sa a pôjdeme natočiť toto burlivé mesto. A pôjdeme aj na tie trhy sa pozrieť, že či to tam ešte viac ožije, alebo čo sa to tam bude vôbec diať. No. Dovolenkových destinácií sme si snáď ukázali dosť, preto už nastáva odnes taká dobrodružná fáza. A s ňou sa musí aj zmeriť Erik s takýmito izbami, že sa budeme častejšie stretávať. Najtvrdšia posteľ. Aká história postele existovala. Ja som sa sem hodil, tak som si skoro... Aha, nemôžeš skákať, lebo si ono zlomíš krbát. Máme tu kúpeľňu. Nádherná kúpeľňa. A tu máme čo? Nádhernú toaletu.
Toto je, aha, safety breaker, to radšej nebudem stlačať. Ah, a máme tu aj sprchu, môžeme sa osprchovať. Čo viac potrebujeme, Erik. A tam máš aj bidet na prdel. Všetko super, ale tie zástrčky sú tu voľné. Na to je výhľad na ulicu, ja vám ukážem aj o chvíľu zvonku, ako vyzerá tento nádherný hotel. Pozrite, na treťom poschodí. Tam je ten hotel, ktorý sme neprijali a teraz sme tu. Vyzerá to trošku na intrákoch a cena je neuveriteľných 550 bátov pre dve osoby na noc. Máte k tomu aj klímu. Tak, toto je hotelové lobby. Mladá študentka, ktorá tu lohlo. A oči stredoslováka sa nezaprú. Erik okamžite objavil veľmi lacnú cenu piva. Neuveriteľ, zatiaľ asi najlacnejšie pivo, čo sme videli. A tu ďalší, že tajec, čo si bereš ty, koľko si bere tých piv? 4, 5, on tu ani nebýval, len si prišiel nabrať piva. Ne? Berú, kupujú oťato a berú to do non-stopky, kde to predávajú. Lebo tuto má lacnejšie ako v normálnom obchode. Toto je náš hotel. Podľa mňa vyzerá celkom nobl zvonka, keď si zoberete do úvahy zvyšok ulice. A čo je ďalšia halus, čo ste podľa mňa ešte nevideli, že na kľúči je zároveň aj cena. Cena za izbu 550 batov. Teta si to tam asi nalepila, aby nezabudla cenu. Pozeral som si tak narýchlo reviews, čiže recenzie ľudí, čo tam strávili, že to je skôr taký staničný hotel, lebo nič blízkosti tu není. Veľa ľudí tam prespávalo, čo chceli ísť niekde vlakom. A má to akože dosť zlé hodnotenie. Boli tam, najčastejšie tam bolo, pred 4 rokmi tam niekto písal niečo o plošticách, potom tvrdá posteľ, že ďalkové ovládač tam chýbal, air condition nefungoval, a že nemal safety box, ktorý bol slúbený na izbe, niekto, že prišiel a hotel bol zatvorený, že nevedia po anglicky, vankúš je moc vysoký a takéto všelijaké veci tam boli. Jedine, čo sa bojím, je tej krádeže a tých ploštic, popravde. A ešte tej postele sa trochu obáva. No. Takže to boli také v rýchlosti recenzie nášho hotela. Mňa je najhoršia jedoláň, vyzerajúca ako som kedy videl. Tu je najhorší automat na lísky, alebo čo to je, čo som kedy videl. A tu som objavil kuchyňu, ktorá je napojená na vodu, alebo kúpeľňu. Tu si môžete umyť zuby, a môžete si vydrhnúť pazuchy. A potom môžete sa tam vlastne aj celý umyť, keď sa tam sadnete. No, pozrite, normálne trúbky sú tu a napojené na vodu. A ruky si môžete tiež, a kvetinky tu užíva, zrkadlo tu chýba. Ale to príde časom, keď sa našporí nejaký budget. No a my ideme objavovať mesto. A možno nájdeme aj nejaké bary. Bary a omrkneme miestne divožienky. Sme späť na našom trhu, ktorý ideme omrknúť, trošku nám poprchá. Keď sme sa motali v okolí tej stanice, tam sme videli nejakých pár Európanov, ale tuto v týchto miestach už nie. A budem sa opakovať, stále veľa pohľadov dostávame. Tento dáž nám trošku komplikuje situáciu, ale tak stále platí, že sme tu počas monzunových období. Hello. A tam som dostal taký pekný úsmev. A to napriek tomu, že mala chlapa vedľa seba. Čo to tu máme? To sme si všimli, na Kosamu nikto nemal rúška a tu proste veľa ľudí má rúška. Biznisy rôzneho druhu. Jedla. Neviem, no možno sa odvážim niečo z tohto tu zjesť. Máte všelijaké druhy ovocia, jablko. Bolo také čudné jablko, no. Niektorí ľudia majú také skromné tie vitrínky, že tam majú proste 5 jablok a až a konec. Hej, tá teta tam napríklad. Ktoré jedla vyzerajú fajn, tu sa asi palacinky robia.
tie kokosy, to sú také lacné, 15 batov za palacinku. To nemyslíš vážne. Palacinka z Nutellova, ona. Počili sme do bočnej uličky. Tu tiež ešte trochu idú tie trhy, aha, hrozno, 100 batov, to je asi za kilo. Vyzerá byť, lebo tie ceny tam boli rovnaké za každý strapec. Čiže 2,70 € za kilo, hrozno. To neviem, či je drahé. Tu už by sa dávalo porovnávať tie ceny inač. Čo to tu je? Chcel som porovnať nejaké ceny, ale hello. Ale neviem čo je, nepoznám polovicu z tých vecí, respektíve väčšinu. Nice. Máme zeleninu, tu nie sú cenovky, sa musíte dohodnúť. Keď sú cenovky, to je výhodné pre nás, pretože to sú tajské ceny. Ale keď sa musíte dohodnúť, to je nevýhodné pre nás, lebo nám tam dajú cudzineckú prirážku. Takže ja budem hľadať, keď už si mám niečo kúpiť, iba obchody s cenovkami. Chicken wings? Hej, ale mám takú jednu vychytávku, 30 batov, čo mi Tajka poradila. Aha, a čo? Ukážem ti to potom. No, poď. Ideš si kúpiť? No, tak mi ukáž. Počkaj, to mi ide ukázať tú vychytávku, alebo? Aha, no to keď si kúpiš, tak to mi ukáže. Ale neviem, či mám záujem o tú vychytávku, to nechceš mi povedať dopredu? Kde to je vychytávku? Dobre to je? Tu je doza. Toto si zoberieš a to mi iba tá Tajka ukázala. Ja som predtým vôbec o tom nevedel. Strašne málo ľudí tu podľa mňa vie. A on tu má korení. Uh-huh. A vybereš si barbecue alebo akú chceš, ja si dávam paprikovú. Je to perfektné, dá to do tej dozy, zahrka s tým a máš v tom ešte vlastne paprikovú. Áno, takto. Okay. Koľko si toho dal? 3. Ja som v tomto úplne najviac neodborník, čiže ja si vyberám hneď podľa mňa ten najhoršie možné. Také pásce pre zvoľa. To sú iba kriedla, ak sem prsia. Alebo stehno. Môžem aj odhentiaľ. Asi odtiaľ to si zoberiem. Ktoré? Toto? Sem. Čo si mal? Tak, no. To je to, čo si mal ty, že? Okay. Teraz tým. Teraz to inak robí, tebo sa nepínka, mne to dal do tej dolky. A dosáčku, čo? Aj ketchup, ten ketchup. Úra za 30 bátov. Je to dobré. Môže byť. Chutí mi to. The same? 25 baht. 25? To je perfektná cena. 35 baht. Za 35? Uh-huh. This is the best? Why? No sugar. No sugar? OK. OK, I try this. Thank you. Thank you. A ty si ideš dať? Urobil som ti chuťky. To je taká cena. Aha, mala ti predaj, aká je šťastná. To, že vidí Európa. No. Výborné, ako keby som pomaranč pil. Čistý pomaranč. Žiadne chemikálie. Ideme pozrieť aj miestnu cukráreň. Pozrite. Sme v tak lacnom mieste, že som veľmi zvedavý, že čo tu majú a za koľko. No, 70 bátov. Napríklad ten čierny. Hej, 72 je 2 eurá, nie? Toto máš tiež za 2 eurá. Toto vyzerá brutálne, tam máš aj banány. To si asi dám. No. Čakal som lacnejšie, ale ty kokos. Ja som myslel, že to sú trubičky, to nie sú trubičky. Poďme ochutnať vitamínovú tajskú bombu.
šláhačka, banán, čokoláda. Je to dobré. A je tam, tuším, aj med. Wow, je to veľmi dobré. Uh-huh. Wow. Veľmi 10 z 10. Čo si si objednal? Koláčik. Za kolik? 65? Sem? 30. 30? Hej. To je dosť lacné, no. Tak daj si prvý kúsok a rob také, ak v tých reklamách. A chyca za brucho, že Fajn. Je fajn? Fajn. Není sladký. Není? To je dobré či zlé? Dobré. No je tu aj takéto tortičky. Pekne to vyzerá. Kto by čakal takýto obchod na takomto mieste? No, a toto fakt netuším, čo je. To už vyzerá zaujímavé a podozrivé. Ale predpokladám, že to bude dobré. Takže hľada v tej časti, kde sme boli, sme hľadali nejaké bary, ale neboli. My sme tak, tá vlaková stanica je trochu ďalej od centra tohto mesta, Surataní. Tak sme sa grabom odviezli asi 10 km za 4 eurá do tohto baru. Ten je prázdny, ale vraj o takú hodinu bude veľmi plný. Tak sme zvedaví, ideme si sadnúť. A pozrite, takto to tu vyzerá. Zatiaľ sú to iba servírky. Ideme si dať nejaké pivo. Máme tu ďalší deň. Stále sme na našom Surataní. Pozrite, išli sme do reštiky. Tu je, ja neviem čo to je. Nejaký veľký... Ty kokos. Neviem čo sa tam dial. Nejaký sklad to vyzerá byť. A tu je reštaurácia, ktorá takto vyzerá. A s Erikou sme si to objednal. Normálne tu je na ulici takáto reštika. A jakú telku tu máte? A sme si objednali jedlo za euro 50. Tak ideme okúsiť, snaď sa nám nič nestane. Vyzerá to takto skromne, no. Babičky tu na nás pozerajú. Hop. Sme tu jediní zákazníci. Erik si objednal nejaké prasa a vôbec mu to nechutí. Drahí poslucháči a diváci, čo je prosím vás toto? Nejaké košky alebo tak? Ja som si myslel, že sú to hríby, ale nakoniec sú to prasacie košky. A nie ste spokojní a nechceme byť taký, jak sa to povie? Neslušný? Neslušný, že im toto necháš. Moje jedlo je celkom v pohode, aj keď už tam bol taký podozrivý kúsok. Akože chutí mi to. Uvidíme, aká je hygiena, čo sa mi stane o 24 hodín alebo o pár hodín. Takto vyzerá ulica, na ktorej sme si pojedli a toto je tá naša reštaurácia. Toto je halus. Pozrite, oni prakticky majú telku priamo na ulici aj z jedálňou. Takéto jedla tu majú, pochutiny, no. Erik to tam nechal, mali by sme rýchlo vysť, aby som sa nemusel hambiť. A tak keď mu nechutí, tak nechutí, no a ja by som to nezjedol. A to je dobré. Proste keď niečo nechutí, tak to môže znamenať, že s tým niečo môže aj byť. Ich žalúdky to zvládnú, naše európske rozmaznané žalúdky to nezvládnú často. Takže treba si tu dávať pozor. Hej. Vidíte to tu v akých priestoroch, reštaurácie sú tu. Hello. Uličný psík, šteniatko. Ja som si všimol jednu vec, že tieto psi tu, pouličné, oni sú také skúsenejšie ako naše. Oni keď idú cez cestu, oni sa normálne pozerajú na obidve strany, že či môže prejsť a tak. Tie naše iba tak hlúpo behnú a tá väčšinu, čo som si všimol, že už sú také skúsenejšie, no. A my už sme si kúpili lístok, pozrite, takto tu funguje miestny biznis, tu aj človek býva. Hello. Ďalší biznis. Farby. No, pre nás je toto taká atrakcia. Pre nich je to normálny život. My ráno vstaneme, ideme do ofisu pracovať. Oni vstanú, otvoria si toto tu, okienko a predávajú. Aha, ďalšie umývadlo takto priamo na ceste s pripojeným na vodovod, kde si môžete umyť ruky, nohy, čokoľvek. Toto vyzerá jak na nejaký prístav. Poďme si pozrieť to okolie, mňa zaujíma tá rieka, ale není tu most, to je škoda. Chcel som ísť na most.
A možno tu je aj preprasa tam ten vzadu, ktorý nás prepraví na druhú stranu. Tam to vyzerá ako nejaká kaviareň. Že by sme si zbehli trošku dať nejakú kávičku. No a zabudol som povedať to, že už máme kúpené s Erikom. Ináč nevšimajte si toto tu. Som si vytlačal výražku klasicky a teraz to tu bude mať asi týždeň zase raz. No a kúpili sme konečný lístok na približne 19 hodinu, 18.45 tak nejak. Čiže máme ešte 4 hodiny času, predĺžili sme si ubytovanie, zaplatili sme poplatok 200 batov za tú špeciálnu izbu, aby sme mohli mať late check-out, čiže aby sme neboli očakovaní o 12.00, ale až o 17.00. No a teraz Erika začali boleť zuby, tak trpí a odpočíva. Aha, tu má niekto nejaký normálne izbu, byt, dom, balkón, satelit. Jak to si niektorí ľudia nažívajú, aj tam má otvorené. Tu dole hneď pod ním rieka. A som presvedčený o tom, že aj na tejto lodi niekto býva. Čo som si všimol, tak v tomto súratane sú viac menej takí starší ľudia. Je tu menej mladých. Tie mladí ľudia odchádzajú zrejme do miest ako Koh Samui a niekde, kde sa viac do Bangkoku, kde sa viac točí peňazí. Ale tak to už je, tak funguje na celom svete. Hej. Z tých vidiekov a z takých menej zaujímavých miest tí mladí ľudia odchádzajú do veľkomiest. Tu sme sa včera motali tiež, čo tu tancovali tí dôchodcovia. Celkom zvláštne bolo, že ja som tady to išiel asi o 2 hodiny neskôr a tí dôchodcovia tu stále tancovali a cvičili. No a tu sa otvorili trhy, tie priestory, to všetko sa tam predáva, to si môžeme tiež ináč ukázať. O chvíľu. Pôjdeme si to tu prejsť. Uvidíte, jak miestni obchodníci zarábajú peniaze. Ak vás zaujíma presne toto miesto, kde sa nachádzame, tak tu ho máte. Čiže viete si ho nájsť aj na mape. Toto je názov rieky a mesta. Aha, deti skáču do vody. Haló. Ja sa budú predvázať chalani, čo? You jump? Jump? Jump! Idú skočiť. Jump, jump! Oteľ chce ísť hora. Oj. Ideme bližšie? Nemáme moc kam. Chce mi ukázať tam ten vzadu niečo. Asi sem to tam ide skočiť. Mal by si dávať pozor na plavky, aby mu nespadli. Našli si miesto na zábavu. Aha, ide sa skočiť, skákať. Hej. Čakal som salto. Ukáž, nemá to aj prúd? Má to celkom nejaký prúd. Neodnese to tých mladých chlapcov. Tento sa tu vozí furt dokola. Každý má nejaký spôsob, ktorým trávi svoj voľný čas. To boli miestni chlapci, ktorí sa tu hrajú vo vode. Tu je naša vlaková stanica, odkiaľ o 4 hodiny odchádzame. Sú tam neuveriteľné záchody. Najkrajšie záchody, aké som kedy videl. A tie vám neskôr ukážem. To na také záchody máte chuť chodiť neustále. Tráviť tam čo najviac času. Ako je tu pokoj, kľud, pohoda. To treba uznať. Poďme pozrieť to na tento pontón. Rybár pracuje. Niečo tam váži. Neviem čo. Majú tu aj lampy. Ďalší človek odpočíva pri vode. No. To je takto zatoka. Tak sa toto točí a mám pocit, že je tam viacej týchto korít.
celkom široká rieka. Za mňa prišiel. A? Chalani, čo? No, my sa nachádzame v tých priestoroch, kde je to také menšie trhovisko. Hneď pri Kolaniciach. Lokálne biznisy. Nemajú to asi veľa turistov, čo chodia s kamerami. No. Tu vám urobia kávu, možno si dáme kávu nejakú. Co by to možno... Tu som videl teraz také nejaké jedlo. Aha, tu je jedáleň. Už ju pripravujú na večer. Stoly už sú tu, stoličky ešte sa idú rozmiestniť. Tam už sa varí jedlo. Aha. Vedľa máme čo? Vyzerá na kaderníka. Ej, už tam je niekto celý zabalený v uteráku. A robia mu hlavu. Mal by som sa ísť čoskoro ostrihať, trochu si upraviť tú ofinu. No, tu už... Je? Je? A this way? Okay. Aha, že toto mám ísť natočiť. No, pozrite. Takto sa to obchoduje v týchto uličkách. Trošku toto smrdí. Rozmýšľam, prečo ma tady to poslala. Máte obchod s čím? S nejakými krmivami, alebo čo to je? Vyzerá krmiva. Alebo hnojiva, alebo niečo. Tu máme metly klasické. Aha. No, trochu toto smrdí opäť. Aha, sa smeje. Zastavila a vrátila sa do kamery. Hej, how are you? Chúďa rúško. Toto už sú aké halúzne veci. Tam je kúpeľňa zase nejaká. Zvláštne miesto, no. Pozrite, jedáleň ďalšie. Pouličný pes predo mňou. Tu niekde som videl také malé cicky, takže si pôjdeme ukázať. Uha, tento pouličný pes je dosť veľký, ale má obojok. A tu je hneď stanica. Zdeňa ten vlak tu. Otvorené dvere. Normálne môžem vyskočiť hore, ak by som chcel. Teraz som dostal infarkt. To mi urobil asi nasval. Idem radšej preč. Ja nechcem dostať infarkt. Aha, ona nám chce ukázať svojho psíka. Jo, dog? Je? Kde je dog? No. Doggy. Čo to je? Nice doggy. Takto tu vyrastajú mladé dievčatá. Tuto babička už pripravuje večeru, obed. Možno niekto si aj niečo kúpi. Príde sa tam nájsť. Poviem sa prejsť ešte týmto smerom. Chcem vám ukázať tie mačičky. Také malé tri mačiatka som tu našiel. Sa predávajú vajcia. To je také trh, jak máme u nás miletičku. No? Tak aj oni tu majú také niečo, ale niektorí som presvedčený o tom, že tu možno aj priamo bývajú. A je tu nejaká... Toto je kuchyňa, kde vám uvaria jedlo. Šporák. Dynové šporáky. No? Ventilátory tu máte, v prípade, že by bolo moc teplo. Plynové bomby na zohrievanie jedla. No, toto je miesto, kde ľudia zarábajú peniaze. Aha, tu máte kejaké, ono, šliaké oplátky. Tu, trubičky. Keksik. Chrumky. A v takýchto železných to predávajú. No, to som ešte nevidel, no. Toto sú tie miesta, kde sme sa včera trochu motali. A zase sú nejaké pozatvárané. Pred chvíľou ešte boli niektoré otvorené. Aha, toto sú otvorené. Proste to sú spúšťacie dvere. Vidíte, tu je krajčírka. Vám tu ušie záplatu, vám urobí. Hej. Večer zaťahne tú onu roletu a bude to takto vyzerať, keď to zaťahne večer. Cez deň. To majú otvorené niektorí. Používajú ako sklad na kolu, na nápoje.
Tu je ďalšia krajčírka. Priamo takto na ulici, no. Haló. Tak sa striha. No, potom sa to možno tuto ušie a predáva vo vedľajšom obchode. A? Ale nevidel som, že tu už by tu chodilo nejak veľa ľudí. Dokonca tu máte aj fotbalový dres Chelsea. No. To vyzerá už na taký sekač trošku. A poďme pozrieť, tu boli tie mačiatka. Sú tu ešte stále? Či nie? Obchody s oblečením. Hello. Hodiny. Tu sú tie čínske mačky, si môžete kúpiť. Kalkulačku. Hello. Neviem, tuším, na mňa niečo hovorí, ale nerozumel som. Tuto boli mačky. Kde sú mačky? A už jednu vidím, tu je mama mačka. A už o mne hovoria. Si môžete, tuto je obchod s mačkami. Hello. How much? 100 baht? This small? Aj tam je. Čiže môžete si kúpiť túto splnky do vlasov, veľkého kocúra, tu malé mačiatko si môžete kúpiť s týmto vandikom, si môžete kúpiť hviezdičky nejaké. Jo, cat? Ja nerozumiem. Mama, mamina. Ale maličke zdedilo nejaké asi potatové farby. A tam je ďalší vzadu, čierny. Ten spí. Pradie, niekto nám tu pradie? Ha? O, máš už nechty. Nemá nechty ešte. Pradlava mačka, ktorá pradie. A ďalšia. To je tá, čo spala, teta ju zabudila. Toto ešte menšia sa mi zdá. Hey, high five, bro. Citruliaci maličky, pozri. Sleduje kameru, že čo to je. No, tak teta si tu takto predáva. Tu má cicky, ktoré robia dobrú náladu. Obchodík. No a tu možno niekde ďalej býva. Tu hneď je stanica. Si môžete kúpiť šiltovku. Pozerám, žiadna sa mi zatiaľ nejak neoslovila. Ale táto cicka ma oslovila. Kamera je furt nedá, furt po kamere ide a postojane. Tu sa umývajú, daj ciculiaci, sa sprchujú práve. Mama, tata? Ha? Nerozumie nič. Ako má vyloženú pácku. Aj mňa chce lízať, aj mňa chceš? A mňa vyčisti. Nemáme tam dobrú sprchu. Vyčisti ma dobré cicúka. Nemáme teplú vodu, tak aspoň ty ma takto vyčistíš. Počkaj, to sa mi zdá, že máš jedno oko zelené a druhé biele. Ukáž. Nejak na svetlo. Idú ma čistiť cicúky. Ten tam tá, jak má vyloženú tú ruku. Ó, ten príjemný traplavý jazyček. Čo to má tvoru očucháva? To je prieskumník. To je taký, že mám všetko na haku. Dajte mi všetci pokoj, ja si chcem povegetiť.
Ja tam chceš za všetko umývať, tento veľký. A ja tam všetko skúmať. Prieskumník. Aj chutí tá sol z mojej onej ruky asi. Mám slanú ruku podľa mňa. Lebo som trochu spotený. Dobre, stačilo, už som vyumývaný. Ďakujem. Teraz poď umývať tohto tu. Tohto treba pomývať. A forma chce umývať. OK. A keď si kúpite klobúk a budete mať na ňom chopy, tak to je dôvod prečo. Alebo keď budeš oškrabaný. Si sa zlakla bielého muža? Nevidela ešte bielého muža, sa zlakla. No, tak toto je trhovisko. A tam je celkom asi sympatická mamina. Ľudia z okolia sem chodia nakupovať. A malá už sa predvádza. Hello, hello. Babky, vidíte, tu pracujú. Aj v starobe. Snažia sa zarobiť korunky. Pozor, Erika, tety upratujú. Hello, hello. Upratujú izby. Vidíme ešte raz výhľad. Výhľad na našu ulicu z hora. No, výhľad nič moc. Ty kokso, toto je budova. Fajnová budova, bez okien. Až teraz som si to všimol. Vidíte tiež moc celkom zaujímavé budovy. Počkaj, my máme aj balkón. Máme balkón, ale nemáme dvere na balkón. Nemáme sa ako dostať na balkón. Môžem pozrieť Erika, či už mi je lepšie. Už je lepšie? Bolí, čo? Sme na vlakovej stanici, pripravení na odchod. Vlak by mal prísť o 45 minút. Tak toto vyzerá. Je tu veľa ľudí, teraz pred chvíľou tu nejaký vlak prišiel, tuším tu je. Bude asi nejaký miestny vlak, čo chodí iba po okolitých dedinách. No a my si ideme ešte s Erikom niekde počkať. Zatiaľ, kým príde to naše, som vám slúbil, tak tu sú tie super luxusné záchody, ktoré vám v tomto momente idem ukázať. Yeah. Thank you. Yeah. No, a to je legendárna toaleta v Surataní na vlakovej stanici. Keď chcete ísť na veľkú, nemáte tu ani toaleťak, tu si stupnete, hodíte to tam, hodíte bobek. To si už prechádzať prdel rúžovým bandlíkom s vodou. Takže takto to fungujú záchody, super luxusné záchody v Surataní na vlakovej stanici. Jednu vec, čo veľmi nechápem, nie je tu ani splachovacie zariadenie. Čiže ja nemám šajnu vôbec, ako to funguje. Stane niekto dá vedieť, ako sa to tu splachuje. Thank you.
Tak, aj náš vlak tu konečne. Otvárajú sa dvere. Tu niečo teče. Tak, aj, thank you. A ideme nájsť, sme naš prvej triede, hoši. Prvýkrát ideme cestovať prvou tajskou triedou. Čo to máme? Si 16 a 15. Sedadlo 15 a 16. Musíme ísť na koniec. Ďalšie už je naše. 17, 18. Toto? 15, 16, áno. 16. Toto je naše. Okay. Yeah, thank you, thank you. Tak tu strávime najbližších 14 hodín. Wow. Nie je tu veľa miesta teda. Čakal som viac. Toto je čo? Tu máme aj vecko. Ko? Je vecko? Podľa mňa nie, to je skriňa, ne? Vieš to otvoriť? Čo to je? Tu je nejaké tlačítko. Kde? No neviem na čo. Tlačím? Nič? Nič. Však ale nemal som nemoc kde dať telné. Toto je horšie ako druhá pre mňa. Hej? Mhm. Ak by sa toto dalo otvoriť, je to fajn. Toto je podľa mňa vecko. Len do neho sa asi nedostaneme. Odpadla nám rukoveď? Mhm. Takže nevieme si otvoriť vecko, lebo nám odpadla rukoveď v prvej triede. Mhm. Inak listok stál dokopy pre obi dvoch. Táto krásna kajuta na 14 hodinovú jazdu, 600 km. Aha, čo tam je, nehovor, nehovor. Sorry. Oh, sorry. Druhý človek. Kúr, niekto to je... No, ja som išiel... Máš tu umývadlo, pozri. Mesiac a pol dozadu, druhou triedou a tá bola určite lepšia. Ako my si pôjdeme nasnímať aj tú druhú triedu, keď sa nejak zložíme. Počkaj, skúsim iba pozrieť, že či nie je hneď vedľa tu. Oni tam majú tiež postel, ja som naposledy, kto pozerá moje vlogy. Išiel túto istú trasu a druhou triedou. Hello, hello. Ale tam je druhá trieda, presne, oni takto spia. Toto je lacnejšie, o 200 bátov, ako toto. Toto stojí 1350, toto 1150. Čiže horná je lacnejšie. Dôvod asi je kvôli tomu, že tie prdy idú vždy hore. Edik, však mne sa to celkom pozdáva, čo povieš? Pozri, jednu poličku mám, druhú poličku, klíma, tu mám olej, potravu, ladničku. Mal by som si tam nafúkať trošku. No, aj som chladnička. To není, ale keď tam začne nasmerujem túto onu, zimu, toto je čo? Okno. Keď zatvoríš, vidím von. Mm-hmm. Hej, vidím von, môžem sledovať. No, a podľa mňa sa tu kľudne zmestí ešte jedno, minimálne jedno, dve dievčatá. Čo? Podľa toho, aké proporcie by mali. Táto, ty sa v zulu. Vyzul si sa tam dole, či nie čo? Ešte. Či to sú moje nohy? Mhm. Ah. Mne sa to páči. Čo hovoríte vy na to? Je tu zástrčko. Vlaku by teda mohli dať zo pár zástrčiek. Tam je čo? To je svetlo, ukáž. Ďalej to je čo? Klíma. Tu máme zástrčku, tu máte normálne, si môžete položiť telefón alebo čo. A ja budem dúfať, že kábel na počítač mi dosiahne sem a môžem strihať. Strihať vlog. To je dobrá klíma teda. Má jednu polohu, nevieš nastaviť. Nie, že budeš prdeť. Nevieš nastaviť. Lebo budem, bo ma to tu opali, potom budem celý opalé. Bude zo mňa tajec, keď vystúpime z Bangkoku. To umývadlo tu má aký zmysel? Kámo, však to je prvá trieda. Nechcel by si prvú triedu bez umývadla. Čo hovoríte? Podľa mňa akože super. Je ti hore to svetlo? Ide ti to? Ani mne, ale pozri. Aha. Oslepol som vždy, keď toto blízkne. Neviem, na čo to je. No jo. Ráno zostáva nám 40 minút na to, aby sme sa dostali do celovej destinácii.
asi v Bangkoku, alebo na úplne nejakom predmestí Bangkoku. Tak pol hodinu dozadu, prišli ťa hodinu sem nabehli same babky, tety, úplne vykrikovali, brutálne vykrikovali, celý vagón zobudili a normálne som mal chuť hodiť po nich papuču a keby raz, oni tu proste behali hore dole a furt ne. A aké domčeky. A hneď na to, asi takých 30 minút, pár minút dozadu to bol týpek, že prišiel robiť posteľ. Tak tu mi zroloval madrac, ten pleskol sem, tu dal ďalší madrac, ten pleskol sem. Toto je moja posteľ, ona sa takto sklápa hore, čiže moja posteľ bola takto, tu rozložil. A paplón a prikryvku, všetko zobral. No a ako sa mi tu spalo, tu za týmto je polička, tá bola veľmi vhodná, to som využil. Tu je jediná zástrčka, ale máte tu klietku na telefón, čiže si sa môžete dať telefón, baterky. Čiže bolo to fajn a dosiahlo mi to aj na laptop, ja som chvíľu strihal na posteli. Tu máte klímu, viete vypnúť, zapnúť. A tu máte svetlo vypnúť, zapnúť. Trochu ma sralo toto tu, pozrite. Je tu veľa týchto klimatických vecí, ale niektoré sa nedali otočiť ku mne. Čiže cez deň, alebo keď ešte bolo svetlo, keď sa začalo stmievať, tak mi bolo hore celkom teplo. A nevidel som si tieto natočiť niektoré. Teraz práve naopak, mi je viac menej zima. Preto som to aj vypol. No a čo mi tu najviac asi vadilo, ešte sa budem opakovať, a to je ale potrebujete to vedieť, podľa mňa je veľmi dôležitá vec, teda aspoň pre mňa, čo vždy. Štuple do uši, to je nezbytná vec. To treba všade, do lietadla, ja to musím používať aj v autobuse, keď dlhšie idem, aj vo vlaku. To ono vás to vyčerpáva, zle vám je potom všetko. Proste chcete mať kľud v hlave a tie štuple do uši to zabezpečujú, že vám vypnú takmer zvuk. No a kúpil som si kávu za 20 bátov od tohto typka tu. A čo mi najviac vadilo, bolo hore asi, tuto to moc necítim. Neviem, či z tých útrop klímy, alebo z čoho. Smrad toho vlaku, taký, to máte aj v tých autobusoch. A ja neviem, proste taký nejaký smrad dopravného prostriedku. Nechcem povedať, že benzínu, alebo také niečoho. Ale, lebo však to je na elektrínu, podľa mňa, nie? Ale fakt ten smrad mi robil, ale to, z toho mi bolo tak nevoľno. Občas to ešte trochu triaslo. A inak tá cesta bola dlhá preto, lebo, aha, jaké jazierko, lebo ten človek non-stop zastavil ten rušňovodič niekde a sme stali aj pol hodinu, dosť často, bar zde v nejakom poli, hej. No a jak to tu vyzerá, ako no? Toto môžeme už odrhnúť, asi. Vidíte, tu robí ďalšiemu typkovi posteľ, alebo urobil, tam ďalšiemu. A Riky šiel asi natočiť video. A ja možno vám ešte ukázať záchod, poďte sa rýchlo pozrieť. Tu je tiež masaker. Tam sa mi stala taká nemoniteľná vec. Je otvorené. Akurát tam niekto je červená. Možno aj Erik. No, čo vám poviem, je tam opäť tá diera v záchode, jak to bolo na stanici. A stala sa mi taká brutálna vec. Že jak som si išiel, lebo ja som si dal úplne dole gáte, keď som bol na veľké, a jak som si išiel dávať hore, som mi tam zašprajcovala noha a vtedy buchol vlak, že sa hýbol a ja s tou nohou, jak som mal zašprajcovanú, som skoro padol hlavou do tej diery. Normálne tesne na dierou som sa zachytil. Rovno do tej diery, kde každý kadí. Kámo, to nebolo prúsere hovado. Našťastie som sa zachytil, takže... Ideme si vychutnať ráno kavičku a sme... Tak po 13,5 hodinách sme konečne v Bangkoku. Sloboda! Haló. A nevidím žiadny oblak, takže bude dneska veľmi teplo. Wow, a takto sa umývajú vlaky, priamo v depe. Ja čakám na Erika,
Žiť aj Erik. No a to bola naša cesta do Bangkoku. X hodinová. Dalo sa to aj rýchlejšie lietadlom, ale keďže sme uchyláci, tak sme si vybrali samozrejme aj tú zložitejšiu cestu. Čo? Jedna mi aj mám tú a druhú tu mám. Dík. A my ideme teraz hľadať hotel, ubytovať sa. A natočíme a pokračovať vo vlogovaní. Natočíme niečo z Bangkoku. Zdržíme sa tu pár dní zrejme. Tak niečo vymyslíme. Niečo, čo by vás mohlo zaujať. No a odo mňa je to na dne všetko. A my sa teda vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute. Thank you.